V tomto videokurze si ukážeme a popíšeme proces odosielania a vyzobrazovania dát na 16x2 LCD displeji. Začnime predstavením LCD displeja. Znakový displej LCD je jedinečný typ displeja, ktorý dokáže zobraziť len jednotlivé znaky ASCII s pevnou veľkosťou. Pomocou týchto jednotlivých znakov potom môžeme vytvoriť text. Ak sa na displej pozrieme bližšie, môžeme si všimnúť, že sa na ňom nachádzajú malé obdĺžníkové oblasti zložené z mriežky 5x8 pixelov. Každý pixel môže svietiť samostatne a tak môžeme v rámci každej mriežky vytvárať rôzne znaky. Počet obdĺžníkových plôch určuje veľkosť LCD displeja. Najobľúbenejší LCD displej je 16x2 LCD, ktorý má dva riadky so 16 obdĺžníkovými oblastiami alebo znakmi. Samozrejme, existujú aj iné veľkosti, napríklad 16x1, 16x4, 20x4 a tak ďalej, ale všetky fungujú na rovnakom princípe. Aj tieto LCD displeje môžu mať rôznu farbu pozadia a textu. 16x LCD displej má 16 vývodov. Prvý zľava je pin VSS, pin uzemnenia. Druhý pin je VDD, ktorý napájame na 5V napätie. Nasledujúci pin VO, ktorým môže byť ovládaný kontrast displeja za pripojenie na potenciometer. Pin RS alebo Register Select slúži na výber, či budeme na LCD displej posielať príkazy alebo dáta. Ak je napríklad pin RS nastavený na nízky stav alebo 0V, potom posielame na LCD displej príkazy ako nastaviť kurzor na konkrétne miesto, vymazať displej, vypnúť displej a podobne. Ak je pin RS nastavený na vysoký stav alebo 5V, posielame na LCD displej údaje alebo znaky. Ďalej nasleduje pin RV, ktorý volí režim, či budeme na LCD čítať alebo zapisovať. Tu je zrejmý režim zápisu, ktorý sa používa na zápis alebo odoslanie príkazov a údajov do LCD. Režim čítania používa samotný LCD displej pri vykonávaní programu, o ktorom v tomto návode nemáme potrebu diskutovať. Pin E umožňuje zápis do registrov alebo ďalších 8 dátových pinov od D0 po D7. Prostredníctvom týchto pinov posielame 8-bitové dáta pri zápise do registrov alebo napríklad, ak chceme na displeji vidieť druhé veľké písmeno A, pošleme do registrov 0100 0001 podľa ASCII tabuľky. Posledné dva piny A a K alebo anóda a katóda sú určené na podsvietenie LED diód. Poďme tento LCD displej oživiť a zapojiť ho podľa nasledovnej schémy. Ako už bolo spomenuté, dáta sú s displejom vymieňané cez 8 dátových pinov D0 až D7. V prípade iba zapisovania dát sú potrebné iba 4 dátové piny D4 až D7. Tie by sme museli spolu s pinom Enable E a pinom RS Register Select zapojiť do GPIO pinov vývojovej dosky. Takýto počet liniek je však príliš nepraktický. V tejto situácii nám pomáha I2C register pre LCD displeje, obsahujúci taktiež aj potenciometer pre nastavovanie kontrastu, cez ktorý je možné ovládať a naplno využívať všetky funkcie LCD displeja iba cez dva linky SCL Serial Clock a SDA Serial Data. Cez linku SCL je nastavovaná frekvencia prenosu dát cez linku SDA. Linku SCL zapájame do jediného vývojovou doskou I2C SCL podporovaného pinu 22
a linku SDA podobne do pinu 21. Vývojovú dosku následne prostredníctvom USB mikrokábla zapájame do počítača. Vo vývojovom prostredí Arduino IDE pre Arduinom podporované vývojové dosky vytvárame nový projekt, v hornej časti s názvom Zvoli dosku, Select Board, vyberáme dosku Wemos Mini D1 ESP32 spolu s portom, do ktorého sme zapojili vývojovú dosku. V prípade viacerých otvorených portov je možné nájsť ten správny cez správcu zariadení, porty COM a LPT, Silicon Labs CP210X USB to UART Bridge COM-Y, kde Y predstavuje identifikačné číslo portu napojeného na vývojovú dosku. Kód otvárame vložením knižnic Liquid Crystal i2CH, potrebnú na prácu s LCD displejom, ktorú sme stiahli z oficiálnej webovej stránky arduino.cc a wire.h pre ovládanie displeja cez I2C protokol. Následne vytvárame objekt LCD displeja a deklarujeme jeho I2C adresu, v našom prípade 27, šírku 16 polí a výšku 2 polia. Vo funkcii Setup nastavujeme LCD displej začiatkom komunikácie s ním príkazom init, vyčisťujeme ho a podsviecujeme. Už nám zostáva iba jednoducho nastaviť kurzor na pozíciu, z ktorej chceme začať zobrazovať text, príkazom Set kurzor a nakoniec ho aj na LCD displej vytlačiť príkazom Print. Ak by bolo potrebné vyzobraziť na displeji vlastný znak, napríklad srdce, možno to previesť vytvorením vlastného znaku dátového typu byte o veľkosti 8, keďže je pole na LCD displeji vysoké 8 riadkov a upraviť si ho následovne. Bit 0 predstavuje zahasený pixel, bit 1 zasa rozsvietený. Príkazom Create Chart tento znak vytvárame na indexe 0 a nakoniec ho aj príkazom Write na displej vytlačujeme. Teraz nám už iba stačí celý kód nahrať na vývojovú dosku s tlačením tlačidla šípky smerujúcej vpravo a užiť si výsledok.